Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že na zasadnutí je prítomných 11 poslancov, preto je uznášania schopné z rokovania dnešného zastupiteľstva sa ospravedlňujú pán inžinier Peter Žilák a pán inžinier Miroslav Macové. Uznesenia sa budú prijímať elektronickou formou, za zapisovateľku určujem pani Máriu Šňúrikovú. Prosím, aby ste sa na začiatku prezentovali a odskúšali si funkčnosť hlasovacích zariadení. Takže prezentovalo sa 11 poslancov. Za overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia navrhujem poslancov pána Skýpalu a pána Kuráka. Má niekto iný návrh? Ak nie, budeme o návrhu hlasovať. Nemením to, čo bolo minulé, lebo mám pôvodné. Hlasujte, ak vás môžem poprosiť. Pípni, Števko. Poštartujte. Môžeme? Dobre. Dobre, budeme sa tomu venovať. Za bolo 10 poslancov, proti nikto, nikto sa nezdržal, takže jeden asi nehlasoval, pán poslanec. Ale niekto nepovedal. Ale počkaj, ešte som sa preči neprezentoval, ale som sa prezentoval. Dobre, takže uznesenie bolo prijaté. Ďalej budeme pokračovať voľbou návrhovej komisie. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť za predsedu pána poslanca Pavla Gavalca a za členov návrhovej komisie pána poslanca Borisa Drajsika a pani poslankyňu Martinu Tolčikovú. Ak má teda niekto iný návrh, môžete. Takže poprosím vás o hlasovanie. Za bolo 11 poslancov, čiže všetci tento návrh bol prijatý. Na dnešnom zasadnutí máme prerokovať teda iba jeden bod programu. Program, ako aj vlastne materiály ste dostali. Má niekto niečo na doplnenie programu? Ak nikto nemá nič na doplnenie programu, poprosím vás o hlasovanie za predložený návrh programu. Za predložený program hlasovalo 11 poslancov, takže bol schválený. Prechádzame teda vlastne k jedinému bodu programu, a to k schváleniu dodatku číslo 1 k zmluve o dielo, ktorá sa týka rekonštrukcie kultúrneho domu v Poltári. Na minulom zastupiteľstve sme schválili podmienky uzatvorenia dodatku zmluve, kde sme vlastne chceli zaviazať zhotoviteľa na skrátenie doby realizácie diela na 230 dní a na prevzatie staveniska na neskôr do 4. septembra. Následne v podstate vlastne nám zo strany zhotoviteľa boli ešte doručené nejaké pripomienky, čo sa týka možných sankcií za nedodržanie odovzdania diela. Napokon vlastne, keďže uzavretie zmluvy je istý proces a vždycky sa na ňom vlastne musia dohodnúť dve strany, sme vyrokovali vlastne dodatok v takom znení, ako ste ho, ako vám bol predložený. To znamená vlastne, že doba realizácie diela bude do 22.4.2021. Čiže je to približne 230 alebo 231 dní, podľa toho teda, ako to počítame. S tým, že sankcie za nedodržanie doby realizácie diela vlastne budú prvých 40 dní 2000 eur bez DPH za každý kalendárny deň a následne už to bude vlastne tá pôvodná zmluvná pokuta 0,2% z celkovej ceny diela, čo je necelých myslím 5000 eur. Mení sa v podstate vlastne harmonogram výstavby diela, ktorý vlastne máme k dispozícii, pokiaľ by ste sa s ním chceli oboznámiť, čiže je vlastne skrátený do toho 22.4.2021. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči.
Ak sa nikto neprihlásil do diskusie, poprosím pána predsedu, aby prečítal návrh uznesení. Súhlasí s uzatvorením zmluvy o dielo za nasledovných podmienok. Za prvé, dodatkom k zmluve o dielo bude zhotoviteľ zaviazaný prevziať stavenisko najneskôr do 4.9.2020. Za druhé, doba realizácie diela bude stanovená dodatkom na 230 dní od oddania staveniska zhotoviteľa. Za druhé, schvaľuje zmluvu o dielo, dodatok číslo 1 zmluve o dielo pre projekt Sníženie energetickej náročnosti budovy kultúrneho domu Poltára. Ja ešte v krátkosti vysvetlím, že prečo v tom dodatku nie je vlastne to prevzatie staveniska datované už k 4.9. Je to z toho dôvodu, že vlastne doba realizácie diela už nie je rátaná na dni, ale je daná pevným termínom. Čím neskôr by si vlastne zhotoviteľ prevzal to stavenisko, jemu sa skracuje termín. Čiže už to nie je na našu ťarchu. Preto vlastne už tam to sme nedávali. Takže vás poprosím teraz o hlasovanie. Budeme hlasovať dvakrát. Prvýkrát o zrušení pôvodného uznesenia a druhýkrát o schválení zmluvy o dielo a dodatku číslo 1. Nech sa páči, hlasujte. Za prvé ruší. Ruší a za druhé schváluje. Za toto uznesenie hlasovalo 11 poslancov, takže bolo prijaté. Pristúpme k druhému hlasovaniu. Schvaľujem. Za toto uznesenie hlasovalo 11 poslancov. Ďakujem vám pekne. Takže toto bol posledný bod dnešného zasadnutia. Ak niečo teda ešte niekto chce, ak by sme chceli prediskutovať teda tú komisiu na kontrolu realizácie diela, môžeme. Ale vlastne poprosím už o ukončenie záznamu. Ďakujem vám.